Elgas patrí už viac ako 10 ročie medzi alternatívnych dodávateľov elektrickej energie a zemného plynu na Slovensku, ktorý sa zameriava primárne na stredne veľké a veľké firmy. Cieľom kampaní bola akvizícia nových B2B zákazníkov. Jednou z hlavných víziev bola nízka znalosť značky medzi cieľovými skupinami zákazníkov, ktorá značne obmedzovala výsledky aktivačných kampaní. Navrhli sme komunikačný koncept Dodávateľ plný energie, ktorý sa rozpracoval pre všetky fázy See, Think, Do, Care matice. Vypracovali sme dôsledný mediálny plán, tak aby použité médiá, formáty a cielenia zabezpečovali vysokú viditeľnosť nad cieľovými skupinami B2B zákazníkov. V kampaniách určených na budovanie povedomia sme pretestovali rôznorodé cielenia a formáty pre dosiahnutie optimálneho výsledku. Kombinovali sme vlastné dáta s afinitnými cieleniami a kontextovým cielením v Google Ads a Meta Ads a na YouTube. Pri programatickom nákupe médií sme okrem optimalizácie kampaní na zásah dbali aj na reálnu viditeľnosť formátov, tak, aby sme počas pár mesiacov behu kampaní pri rozpočtoch rádovo nižších, než majú štandardní veľkí dodávateľia, dosiahli najlepší možný výsledok. Pre získanie čo najväčšieho počtu kvalifikovaných obchodných kontaktov sme nanovo vybudovali štruktúru Google Ads kampaní vo vyhľadávaní, Performance Max kampaní a remarketingových kampaní. Súčasne sme navrhli UX úpravy kľúčových kampaňových podstránok, aby čo najlepšie konvertovali návštevníkov na zákazníkov. Popritom sa kontinuálne pracovalo na SEO, rozosielali sa newslettere na bývalých a nových potenciálnych B2B klientov a testovali ďalšie formáty a médiá. Nasadené boli v píku sezóny aj nadlinkové formy. Žiadna zložka kampaní nebola podcenená. Denne sme upravovali a realokovali rozpočty medzi použitými médiami na základe priebežných výsledkov, aby sme vysokou flexibilitou dosiahli maximálny výsledok. A výsledok stál za to. Spontánna znalosť značky stúpla takmer 8-násobne. Prieskum po ukončení kampane ukázal významný, pozitívny posun v zvažovaní spoločnosti Elgas ako možného dodávateľa energií medzi cieľovými B2B skupinami zákazníkov. Ale najmä kampane pomohli dosiahnuť a prekonať stanovené obchodné plány na rok 2023. A čo na to hovorí klient? Energetická kríza výrazne zasiahla do dôveryhodnosti menších dodávateľov energií. Práve posilnenie znalosti značky a odkomunikovanie našich benefitov vnímame ako kľúčové pri ďalšom raste Elgasu. Komunikačný plán a priebežné korekcie vďaka riešenia ukazujú správny prístup. Výsledky nás povzbudili a v ďalšom roku spoločne zachováme nastúpený trend a budeme testovať ďalšie navrhnuté formy v získavaní nových klientov.